Vítajte pri našom dnešnom hĺbkovom rozbore. Dnes tu máme fakt niečo, čo nás prinúti pozrieť sa na úplne bežnú vec úplne inými očami. Hej, presne tak. Je to jeden z tých materiálov, ktoré menia perspektívu. Dnes máme na stole text od Marie Fuhrmanovej. Volá sa to Praxe spieva z hľadiska duchovnej viedy. A my sa konkrétne ponoríme do 4. kapitoly, ktorá rieši tvorenie tónu. A to je obrovská téma sama o sebe. Absolútne. Našou dnešnou misiou je preskúvať spev, ale nielen ako nejakú mechanickú činnosť hlasiviek. Tento materiál to berie ako hlboko duchovný a zároveň vysoko fyziologický proces. Čo je celkom odvážne tvrdenie na prvý pohľad. Hej. Úlohou dnešného rozboru je zistiť, ako vnútorné ticho, dýchanie a vôbec nejaké to nastavenie mysle dokážu doslova liečiť telo a podľa autorky prepájať človeka so samotným vesmírom. Dobre, poďme si to rozmeniť na drobnie, znie to totiž, ako by ten spev bol prezentovaný takmer ako nejaká superschopnosť. Čo je tu skutočne fascinujúce, je ten spôsob, akým Fuhrmanova prepája tie abstraktné duchovné koncepty s úplne hmatateľnou fyzikálnou realitou. Ona tie veci nenecháva len v nejakej ezoterickej rovine. Čiže to má reálny fyzický základ. Presne. Sľubujem, že z toho materiálu dnes vytiahneme veci, ktoré vysvetľujú tú anatómiu v pozadí. Všetko to stojí na takom racionálnom, pokojnom základe. Tak poďme rovno na tú prvú tému. Autorka tam analyzuje 4 kroky Rudolfa Steinera. Prvé 2 body sú, citujem, vpraviť sa do tónu a ten druhý je tón mať. Hej, to je ten úplný základ. A mňa pri čítaní hneď na začiatku prekvapil jeden fakt. Že celý tento proces, celé to úsilie o zvuk sa vlastne začína v absolútnom vnútornom tichu. Ešte predtým, než vôbec zaznie prvý zvuk. Prečo ticho? Lebo bez neho to nejde. Je to koncept, kedy sa človek musí vedome odvrátiť od celého toho vonkajšieho sveta. Od toho zhonu. Je to vlastne snaha o spojenie so svojím vlastným ja, ako to materiál nazýva. Znie to ako meditácia. Do veľkej miery áno. Ide o to nájsť rovnováhu. Text to popisuje cez 2 sily. Na jednej strane máme svetlo. To v tomto kontexte reprezentuje duchovný svet, ten kozmos, niečo, čo nás ťahá hore. A na druhej strane? Na druhej strane je ťaž, naša pozemskosť. Gravitácia, to fyzické telo, ktoré nás drží pri Zemi. A to vnútorné ticho je presne ten moment, kedy sa tieto 2 sily vyrovnajú. Čiže je to, ako by sme hľadali nejaké oko hurikánu. To je výborné prirovnanie. Presne, oko hurikánu, kde je absolútny pokoj, kým okolo zúria tie sily. A z tohto rovnovážneho stavu sa vytvára vnútorný priestor. A ten priestor má podľa textu svoje centrum. Vraj to nie je v hlave, ale v solárnom plexe. Presne tak. Solárny plexus, to je ten moment, kedy si bránica zachováva svoju prirodzenú pružnosť a tu prichádza tá kľúčová vec, ten prvý veľký aha moment. Ten tón je doslova uchopený z tohto centra. Z toho solárneho plexu. Nie z hrdla. Nie z hrdla. Hrdlu je len prechod. Ak sa to chytí zo spodu, hlasivky sa nepretlačia, nevznikne tam krč. Toto je ten stav, ktorý Steiner nazýva tón mať. Vlastne ospevák drží v tom strede tela. To dáva zmysel. Dobre, poďme k bodom 3 a 4. Tón počuť a nápomoc tela. Jasné, to na seba priamo nadväzuje. Tu sa veľmi zdôrazňuje, že spevák musí ten tón počuť vnútorne vopred. Akože prvýkrát som to čítal a hovorím si, že samozrejme, viem, akú výšku idem zaspievať, ale ono to zjavne nie je len o výške. Ani zďaleka. Tu sa bavíme o kvalite, o farbe, o priestore toho tónu. Ak spevák nesleduje celú tú melódiu vopred vo svojej mysli, ako by to bola jasne vyznačená cesta, tak vlastne len vydáva nesúvisiace zvuky. Takže bez tej predstavy je to len sekanie tónov. Presne. Materiál vysvetľuje, že práve toto vnútorné počutie vopred vytvára to krásne, plynulé legato, to tzv. Bel canto. Tá myseľ už spieva ďalší tón, kým telo ešte len doznieva ten predchádzajúci. Toto je neuveriteľné. Mňa fakt nadchýla, ako to telo reaguje na tento podnet. Že to vedomie nie je len tak uväznené kesi v mozgu, ale že to telo aktívne odpovedá na ten spirituálno-hudobný zážitok. Hej, tie svedectvé žiakov z textu sú krásne. Presne tie som chcel spomenúť. Žiaci tam často opisujú, že pri tomto stave sa cítia, citujem, väčší, alebo že sa fyzicky rozšírujú do strán. Alebo cítia takú ľahkosť, ako by chceli lietať. Áno, ale mňa na tom zarazilo, že sa to zjavne nedá urobiť na silu.
A to je dôležitý princíp nielen pre spav, ale pre učenie sa vôbec. Tento pocit rozšírenia sa nedá vynútiť nejakou vôjou. Nemôže si povedať, že tak a teraz stiahnem tento sval a roztiahnem rebra. Lebo potom to už je krč, predpokladám. Úplný krč, ono je to skôr prirodzený dôsledok toho vnútorného prežívania. Ak je to mentálne počutie vopred jasné, to telo sa tomu jednoducho podvolí, slúži tej myšlienke. To je fascinujúce. Ale poďme teraz k veci, kde to v tom materiáli začína byť, povedal by som, až extrémne zaujímavé, ba priam varovné. Myslíš to varovanie pre učiteľov? Presne to. Tretia téma z našej dnešnej misie. Jednota ucha a hrtana. Toto znelo takmer ako z nejakého sci-fi o zrkadliacich neurónoch, ale zjavne je to čistá fyziológia. Je to veľmi reálne. Myšlienka, ktorú autorka predkladá, je, že existuje dokonalá jednota medzi uchom, ktoré počúva nejaký zvuk, a hrtanom, ktorý by ho mal vytvoriť. Ako to funguje v praxi na takej hodine spevu? No keď učiteľ predvádza spev, spieva nejakú pasáž, tak študentov hrtan to nielen počúva cez uši, ale ten hrtan automaticky na čisto fyzickej úrovni preberá a napodobňuje svalové napätie toho, čo počuje. Čiže počkaj, ak tomu dobre rozumiem... Ten orgán sa hýbe, simuluje to, čo počuje. To je šialené. Takže aké z toho plynú dôsledky? Povedzme, že učiteľ je unavený, alebo spieva nesprávne, prípadne už má ten hlas zničený. V tom je ten najväčší problém. V tom momente, kedy učiteľ spieva s krčom alebo poškodeným hlasom, priamo tým poškodzuje hlasový orgán toho študenta, lebo ten študentský hrtan to automaticky simuluje. Fyzicky preberá tú únavu a ten krč. Áno, úplne podvedome. Materiál je v tomto nekompromisný. Učiteľ podľa tohto nesmie nikdy prestať pracovať na vlastnom hlase. Dokonca sa tam odkazuje na Lily Lehmanovú. Významná pedagogička, ak si dobre pamätám. Veľmi slávna. A tá tvrdila presno toto, že hygiena vlastného hlasu učiteľa je pre bezpečnosť študenta kritická. To je pre mňa úplne úžasný príklad takej, neviem ako to nazvať, ľudskej fyziologickej empatie. Naše telo doslova súcití s tým, čo počuje a mení sa podľa toho. Je to taká mikroskopická mimikry. Presne. Posuňme sa ale teraz k trošku väčšiemu obrazu, k tomu celkovému dopadu. Prečo by mal vlastne nejaký bežný človek, ktorý nechce byť operným spevákom, vôbec spievať? PUSA materiál opiera o poznámky zo stretnutia s učiteľmi Waldorfskej školy, tuším z roku 1919. Spev sa tam nevníma len ako nejaká umelecká performancia. Ale ako čo? Ako vyjadrenie múdrosti sveta. Steiner tam naznačuje, že vnímavosť pre hudbu robí človeka vnímavým aj pre tzv. Hudobnosť sveta. Pre tú harmóniu sfér, ak to povieme tak vznešenejšie. Znie to krásne, ale aby sme to udržali pri zemi, má to aj nejaký praktický prínos pre to naše fyzické telo? Samozrejme, text veľmi jasne uvádza, že ten tzv. Zvukový éter je vyslovene liečivý. A ten proces liečenia nezačína samotným zvukom, ale, a to je kľúčové, hlbokým dýchaním. Tam sa to tuším nazýva ten veľký dých. Presne. Veľký dých. Tento dých fyzicky rozširuje hrudník, vytvára v tele taký zvláštny horizontálny pocit priestoru a čo je najhlavnejšie, odstraňuje to chronickú únavu. Spomína sa tam v tejto súvislosti doktor Hufeland však. Ten už v minulosti považoval dobré dýchanie doslova za prostriedok na predĺženie života. A to ukazuje, že tá fyziológia za tými duchovnými princípmi bola známa už dávno. Hej, dáva to zmysel. Čím lepšie dýchaš, tým lepšie funguješ. S tým dýchom sa mi ale spája jeden veľmi prekvapivý detail z textu. Fakt som sa na tom zasmial. Prečo študenti na hodinách spevu tak často zývajú? No, to býva často kameľ úrazu. Lebo bežný učiteľ by si povedal, že ten žiak sa jednoducho nudí, nie? Hej, alebo že je nevyspatý a nekoncentrovaný. Ale text to objasňuje úplne inak. Ide vlastne o prejav obrovského nedostatku vzduchu z celého dňa. Čiže ten človek celý deň niekde v kancelárii dýcha plitko? Plitko, v strese, ramená hore a potom príde na hodinu, začne pracovať s tým veľkým dychom, uvoľní sa mu bránica a ten nervový systém zrazu povie: daj mi kyslík. Takže telo vlastne zýva preto, aby nasalo tú obrovskú masu vzduchu a dorovnalo ten deficit. Je to čisto snaha o regeneráciu. Uvoľnenie napätia, s nudou to naozaj nemá nič spoločné. Tak to je skvelá obhajoba pre každého, kto niekedy zýval na zbore. Dobre, poďme teraz k niečomu viac technickému, čo tento materiál rozoberá. Zaujal ma konkrétny nástroj. Použitie hlások H, N a G. Takzvané nosovky a hrdelné hlasky. Autorka tam spomína konkrétne slová na nácvik ako mango, angína, tango, gong, pingle.
Prečo práve toto HNG funguje? Lebo tieto konkrétne hlásky majú špecifický anatomický dopad. Keď vyslovuješ to ng, pomáha to otvoriť ústa tak znútra. Fyzicky to rozširuje hltan v jeho zadnej časti. Vytvára to tam vzadu takú jaskyňu. Presne, katedrálu pre ten tón. A tu prichádza v texte dosť silná kritika. Áno, tá bežná metóda, to spievanie do masky. Spievanie do masky, hej? To je metóda, kde sa spevák snaží ten tón tlačiť dopredu, do lícnych kostí, do nosa. Problém je, že pritom často vťahuje líca a umelo mení postavenie úst. A to je zlé prečo? Presne. Pretože táto metóda podľa Fuhrmannovej úplne ničí tú vnútornú šírku hltana, ktorú sme si práve vytvorili tým zadným priestorom pri HND. Je to ako by si otvoril obrovské dvere vzadu, ale potom sa snažil ten zvuk prepesírovať cez malú kľúčovú dierku vpredu. Úplne to ten zvuk zadusí. Stráca to tú rezonanciu a voľnosť. Ako by k tomu mal ale pristupovať učiteľ, lebo z materiálu som pochopil, že vysvetľovať to žiakovi anatomicky nie je dobrý nápad. Je to vyslovene zlý nápad. Učiteľ by podľa textu nemal o týchto telesných pocitoch a hltanoch hovoriť vopred. Prečo? Veď mu tým uľahčí prácu, nie? Práve že nie. Ak študentovi povie, že má niečo roztiahnuť vzadu, v krku jeho mozog okamžite zapojí vôľové svaly. Vznikne tam hrubá svalová sila a krč. Takže sa ten priestor vlastne zablokuje. Úplne. Študenti si k tomu musia prísť sami cez to vlastné prežívanie tých hlasok. Tie hlasky samotné už formujú ten priestor. Už od antického Grécka vieme, že tie zvuky sú úzko spojené s tónom. Ten pocit musí vzniknúť organicky z cvičenia, nie z rozumového príkazu. To je trásne zhrnutie tej prirodzenosti celého procesu. Keď sa na to pozrieme takto s odstupom, tento zdroj nám naozaj ukázal spev v úplne inom svetle. Oveľa viac než len ako nejaké produkovanie zvuku na pódiu. Je to veľmi komplexná architektúra. Áno, architektúra. Architektúra, ktorá si vyžaduje to počiatočné vnútorné ticho pred akciou. Ukázalo nám to, že vizualizácia tónu vopred mení fyzické nastavenie. A extrémna empatia nášho hrtana. Presne. Hrtan, ktorý kopíruje, čo počuje. A samozrejme ten obrovský liečivý potenciál hlbokého dychu. Z toho vyplýva dôležitá lekcia pre každého z nás, aj keď sa učíme úplne iné veci. Niekedy jednoducho netreba tlačiť na pílu. Netlačiť na pílu, presne tak. Nechať telo, nech sa prispôsobí tomu vnútornému porozumeniu bez toho drsného vedomého tlaku. Na úplný záver, keďže už vieme, ako ten hrtan funguje, núka sa tu jedna provokatívna myšlienka na zamyslenie. Niečo, s čím nás tento materiál necháva. Som zvedavá. Ak ľudský hrtán naozaj nevedomé, čisto fyzicky napodobňuje a preberá kvality tých hlasov, ktoré tak pozorne počúva, dajme tomu počas učenia, koľko z nášho bežného, každodenného fyzického napätia, z toho stresu, ktorý cítime stiahnutý v krku, alebo z tej celkovej únavy, je v skutočnosti len podvedome absorbované z tónu hlasov ľudí okolo nás. To je mrazivá predstava. Tých, ktorými sa obklopujeme v práci, alebo ktorých počúvame v médiách, v správach, v doprave. Náš hrtán to vlastne neustále zrkadlí. Čiže by sa náš fyzický stav zmenil, keby sme vedome zmenili svoju zvukovú dietu? Presne, to je tá otázka. Zmenila by sa úroveň nášho zdravia a pokoja, keby sme si lepšie vyberali tú zvukovú dietu, ktorú do seba denodenne púšťame? Je to určite niečo, s čím sa oplatí experimentovať. Rozhodne. Dnes to bolo skutočne obohacujúce. Ďakujeme, že ste nám venovali svoj čas pri tomto hĺbkovom rozbore. Prajeme vám pokojný deň, veľký dých a dovidenia na budúce. Dovidenie.